Takže vitajte u nového videa a dneska to je prvá séria Brookhaven príbehov, kde budem ja ako pán Bear detektív a budem robiť rôzne detektívky. Čiže práve som prišiel zo Snap City a idem si z letiska na policajnú stanicu vyzdvihnúť nejaké tie doklady a uvidím, čo nám dajú trebárs nejakú vilu. To by bolo super. Takže tuto už nejaký pán na nás čaká, čiže dobrý deň, dobrý. No den dobrý, tu máte ten mes. I nie. Dokedy prokaz ako wzianskie, ese katorovo test platito to. Tak, no nič, už som na ubytovaní, je to tu pekné. Ľudia sú milí a tak len obyvatelia hovoria po východňarsky, ale na to si zvyknem. A zajtra si pôjdem kúpiť to auto a idem spať. Pekne som sa vyspal. Je 4:30 ráno, je noc ešte, ale aj tak som sa dobre vyspal. A keby bolo v Brookhavenu 3:00 hodín ráno, tak tu sa dejú strašné veci. Už sme tu a ideme si kúpiť to auto. No a toto je ono, Sport and Luxury Cars. Ideme si nejaké pekné auto vybrať, hádam, že tam bude dobre. Dobrý deň, ja som si prišiel to nejaké luxusné auto zobrať. A máte čím zaplatiť? Lebo tieto auta sú mega drahé. No, mám tu nejakú kartu od polície, ktorá zaplatí čo chcem. No, takže dajte mi kľudne tú kartu a môžeme ísť vybrať toto jediné auto vlastne, lebo tento týždeň to ide fakt na dračku. Wow, to mám šťastie, toto auto je moc super, to je nejaké Ferrari. To není Ferrari, ale Mazda Miata, ale tak čo? Hehe, toto bude veľmi rýchlo predaté auto. No, ja vám tu zaplatím tou kartou a ja už idem. Tak, nasadneme do auta, naštartujeme a ideme. Tak, už sme doma a to by bolo všetko z tohto dielu. Dajte like na toto video, pošlite to svojmu kamarátovi a prepáčte, že to bolo také krátke video, bolo s tým problém a buďte radi, že toto video vyšlo. Čus!